prvé poškodené lietadlá. Potom je úplne mimo prevádzky. Letím z jedny. Je tam nejaká pristávacia dráha? Aká dráha? Je tam oceán. A dvaja hrdinskí piloti... Máme jeden nápad. ...ktorí sa musia pokúsiť o zázrak. Keď sa tlak priblíži k normálu, pokúsim sa otvoriť dvere. Prepravíme ľudí na lane, na moju palubu. Ruský katastrofický veľkofilm... Núdzový let v nedeľu o 20:35 na Jojke.